Ahojte priatelia. Čaute. Znovu sme sa tu ocitli na Umira na gauči. Casting gauč ho nazývame ináč. Cítim sa tu veľmi príjemne dneska a v tejto príjemnej atmosfére sme si pre vás pripravili ďalšiu tému a tá sa nazýva najproblematickejšie zložky stravovania. Miro, ja sa chcem opýtať, že čo ako výživový poradca odporúčaš svojim klientom, aby zlepšili práve tieto zložky stravovania, trebárs zapisovať si jedlá, počítať si makroživiny alebo aj tie kalórie? Povedz na to svoj názor. Ja osobne nie som úplne zastanca počítania, váženia a zapisovania. Samozrejme treba nejakým spôsobom brať do úvahy individualitu človeka, pretože môže byť človek, ktorému na začiatku pomôže, že si niečo zapíše, že si niečo naváži, chytí to do oka, tú svoju porciu a vie, že OK, na tomto proste sa cítim dobre. Keď si to zapíše, vie sa retrospektívne na to pozrieť, že vtedy som sa cítil najedený, vtedy som bol hladný. Ale musí to tomu danému človeku vyhovovať. Nemá zmysel podľa mňa nútiť človeka do toho, že musíš si to zapisovať alebo vážiť, pokiaľ on k tomu nemá vzťah a nevyhovuje mu to. Vytvára to zbytočný stres, vytvára to potom nejaký zlý vzťah k tomu jedlu, k tomu celému systému stravovaciemu. Čiže ja osobne to neodporúčam, skôr klientom radím, aby išli pocitovo, snažím sa ich naučiť nejaké princípy a nejaký taký systém, aby si vytvorili. A potom áno, keď mi niekto povie, že lepšie by mi bolo, keby si to vážim, tak nemám s tým problém, ale nenútim ich do toho. Je to na ich výbere, že keď vedia, že toto je pre nich asi to správne, tak sa snažíš tam nájsť ten schod, hej, aby to fungovalo. Áno. Ale netlačím ich do toho určite, že musíte si počítať kalórie alebo makra. Áno. Sú tuky významnejší zdrojom ako sacharidy pre nás, energie? To záleží, že čo berieme ako významnejší zdroj. Samozrejme pre niekoho, kto je povedzme obézny a tak ďalej, tak potrebuje viac tukov a menej sacharidov, a možno že žiadne sacharidy, pretože nedokáže s tými sacharidmi z hľadiska hormonálnej sústavy dobre pracovať. Čiže pre neho áno, sú tuky významnejším zdrojom energie, ale nehádzal by som to nejako extrémisticky štýlom, že sacharidy sú horšie alebo lepšie ako tuky a tuky sú horšie a lepšie ako sacharidy. Skôr by som sa pozeral na to, že či ten človek dokáže tie sacharidy spracovať, či si ich zaslúži, či trénuje veľa, či netrénuje veľa, koľko má svalovej hmoty a hlavne koľko má tuku. A potom na základe toho prispôsoboval jednotlivé teda množstva sacharidov alebo tukov. K zložkám stravovania určite patrí aj pravidelnosť počas dňa. Zaujíma ma raňajky, desiata, obed, olovran, večera. Tento systém je pre nás vhodný alebo že zaužívaný a správny? Alebo sa dá nájsť aj nejaká iná alternatíva stravovania? Samozrejme dá sa nájsť veľa alternatív, dá sa ísť na 3 jedlách denne, dá sa ísť na prerušovanom hľadovaní, že neješ nejakú časť dňa a potom nejakú časť dňa v nejakom okne príjmaš potravu. Ale keď sa na to pozrieme zase opäť zo všeobecnosti z tých dát, ktoré máme k dispozícii s rôznymi ľuďmi, tak ukazuje sa, že jesť 3-krát denne je základ a jesť 5-krát denne je vyhovujúcejšie pre ľudí, ktorí športujú, pre ľudí, ktorí majú veľmi stresujúci životný štýl, čiže sú pod tlakom a potrebujú regulovať výstup alebo respektíve produkciu kortizolu, a takisto pre ľudí, ktorí prechádzajú z nejakého neriadeného stravovania na nejaké konkrétnejšie stravovanie, čiže ak človek je všetko hocikedy, tak keby prešiel na 3 jedlá denne, tak asi nebude úplne spokojný, je preto lepšie prejsť na povedzme tých 5 jedál a potom na základe toho si prispôsobiť nejaký systém. Poviem príklad, som pracovne vyťažená osoba a ako si najlepšie udržať kvalitu potravín, ktoré prijímam, teda nehľadiť na to tak, že rýchlo si dám to, čo kúpim v potravinách a rýchlo to zjem a utekám ďalej, hej, ale že vytvoriť v sebe taký pud k tomu, aby som sa stravoval kvalitne. Našiel si čas na tú prípravu jedál. No v prvom rade si treba uvedomiť, že pokiaľ si pracovne vyťažená osoba, tak potrebuješ nejakým spôsobom byť produktívny, pretože keď si vyťažený, potrebuješ produktivitu, potrebuješ energiu, potrebuješ sa sústrediť. A to jedlo ti to dodá. Čiže ty tým, že si niekde kúpiš, dajme tomu bagetu na pumpe, rýchlo to zhltneš a ideš ďalej, dosiahneš v princípe to, že z dlhodobého hľadiska sa tvoja produktivita, tvoja energia začne znižovať, čiže tým pádom síce krátkodobo ušetríš nejaký čas tým, že si nepripravíš to jedlo a nezaujímaš sa o to,
ale v dlhodobom hľadisku viac menej si škodíš, respektíve ten svoj efekt znižuješ. Čiže toto je taký kľúčový okamih, ktorý by si mal každý z vyťažených ľudí uvedomiť, že to jedlo nie je záťaž, ale práve naopak pomáha mu ísť rýchlejšie, lepšie a dosahovať proste rýchlejšie tie svoje ciele. No a potom, čo sa týka nejakých praktických rád, tak určite samozrejme nejaká príprava vopred, hej, že si nachystáš pár jedál dopredu, alebo môžeš si nehať posielať nejakou službou, kvalitnou službou samozrejme jedlo, alebo prípadne si môžeš nájať šéf-kuchára, môže ti variť, aj to je riešenie, vieš, pokiaľ si... Máš neobmedzené finančné zdroje. Presne tak, čiže určite takto, no ale v prvom rade si treba uvedomiť, že to jedlo nie je záťaž, ale je to v podstate pre teba výhoda, pokiaľ sa stravuješ zdravo a riešiš to. Predstava ideálu, ako má vyzerať stravovanie v pracovný deň, tak Miro, povedz nám, ako to je u teba. Vieš čo, ja žijem z lásky. Ale nie. Bežný pracovný deň je u mňa podstavený na 5 jedlách. Viac menej, pretože sa snažím udržať produktivitu a sústredenosť, tak sacharidy zaraďujem až večer, pokiaľ nejdem v ten deň trénovať. Čiže klasicky 3 základné jedlá. Základ tvorí zviera, zelenina, ako som povedal, potom večer nejaké sacharidy a 2 snacky, 2 nejaké svačinky, kde väčšinou teda volím buď tuky, napríklad orechy, alebo kombináciu tukov a bielkovín. Rozostup časový približne asi 3 hodiny medzi tými jedlami a veľkosť porcie už nejakú takú štandardnú, viem z čoho sa najem, z čoho cítim energiu. Ale podstatné je to, že vlastne tie sacharidy, pokiaľ chcem byť čo najproduktívnejší v ten deň, zaraďujem až večer. A do práce si nosíš so sebou jedlá, ktoré si pripravíš doma, alebo ideš sa von nájsť? Ako kedy, záleží, čo ma v ten deň čaká. Keď viem, že napríklad budem veľa času tráviť v kancelárii, že sa potrebujem venovať týmu alebo robiť niečo priamo na mieste, že necestujem, tak si nachystám dopredu, vezmem si to so sebou, potom si to zjem. Pokiaľ viem, že napríklad cestujem alebo že budem niekde mimo, že mám stretnutia, tak sa najem v reštaurácii. Samozrejme dodržiavam zase zásadu, že sa snažím na ten obed tie sacharidy vynechať. Niekedy si samozrejme dám, ale vo väčšine prípadov teda tvorí obed bez sacharidov. Ak by som to možno nejako percentuálne zhrnul, tak asi 60/40 je, že 60% času trávim niekde v reštaurácii a 40% času zhruba, že si vezmem jedlo so sebou. V tvojich stories, v príbehoch na Instagrame a Facebooku som často videl, že chodíš už trénovať skorú rannú hodinu, už o 7 ťa vidím vo fitku. Pravíš, že sacharidy v doobednejšom čase nejedávaš veľmi málo a keď si po tréningu neurobíš výnimku? Samozrejme, tuto je ten rozdiel, o ktorom sme sa bavili mimo kamier, že sacharidy zaraďujem po tréningu a večer. Samozrejme, keď netrénujem, tak iba večer. Čiže áno, keď idem ráno trénovať, tak po tréningu tie sacharidy zaradím. Ale treba si uvedomiť, že ja si ich zaslúžim, takže si ich dám. Niekto si ich nemusí zaslúžiť, takže bude bez nich. Zapisovať si jedlá, počítať si makroživiny, aj kalórie, môže byť jedna z ciest, ktorá môže vyhovovať, ale Miro nám načrtol, že môžeme to zase ponímať aj trošku inak a treba to stravovanie brať z takej ľudskej stránky. Treba, že jedávať, keď pociťujeme hlad, hej, dodržovať nejaký systém stravovania, všetko to môže mať nejakú peknú náväznosť na seba. A v tejto danej téme najproblematickejšie zložky stravovania. Miro, máš ešte niečo, čo by si nám chcel povedať konkrétne? Možno by som to uzavrel iba tým a nadviazal na teba, čo si hovoril teraz, že stravovanie musí v prvom rade baviť. Čiže pokiaľ ťa nebaví to, že si počítaš tie makrá, treba nájsť inú cestu, určite sa dá nájsť iná cesta, moji klienti ju napríklad využívajú vo veľkej miere. A zase naopak, pokiaľ ťa nebaví alebo neprináša ti výsledky to, že nič nevážiš, nič nepočítaš, tak prečo nezačať počítať? Ale vždy ťa musí to stravovanie baviť a musí ti prinášať radosť. Nemá zmysel, aby si robil niečo, pokiaľ to chceš robiť dlhodobo, a čo by si stravovanie teda dobre mal robiť dlhodobo, nemá zmysel, aby ťa to proste stresovalo alebo nejakým spôsobom obmedzovalo. Takže stravovanie, ktoré ťa má baviť, alebo nás baví. Zdraví ťa Megatréner, služba, kde si vyhľadáš veľmi ľahko osobného trénera. Miro, čau. Čaute.